Čaute ľudia, zdravím vás na môjho ranného minivlogu a v tomto minivlogu sa vlastne naraňajkujeme. Mám tu takúto krupicu, ktorú som ešte nejedla, ale moja mama mi ju vždy rozbaluje, lebo ju neviem nikdy rozbaliť. Potom tu mám čokoládovú babulku a kakauko. Neviem, ako to teda všetko pojem, ale keď zjem krupicu, tak vám dám vedieť a urobím ešte pred vami taste test. Dávam mu. Je to fakt dobré. Dávam asi, že... ale mi to fakt chutí. To je výborné. Mne sa najviac páči, že to nemá takú výraznú čokoládovú chuť. Že to je iba taká mierne čokoládová. Dám vám vedieť, keď to dojem. Ľudia, už som to dojedla, ako vidíte. Takže si to tu dám na bok. Tu máme ešte prkienko, takže to si dám tiež na bok. Teraz ideme na bábovku s gránkom. No. To je výborné. To mi ale že fakt chutí. Ja milujem proste bábovku, že ju zapijem gránkom, alebo mliekom, alebo proste niečím. Veľmi mi to chutí. A proste... Dobre to je. Ale najradšej by som asi bola, kebyže vám to zase strihnem a uvidíme sa, keď to dojem. Ľudia, ako všetci vidíte, už som všetko dojedla, aj krupicu. Aj gránko som vypila a dokonca už ani tú bábovku nemám. Neviem, ako všetko som to do seba natlačila, ale bolo to fakt výborné. A celým týmto raňajkám dávam 10 z 10. Krupica mi chutila, aj bábovka. A gránko, ktoré som spravila momentálne sama, mi tiež chutilo. Proste pre viac takýchto minivlogov, buď z večera, alebo z rána, alebo z obeda, dajte like a odober a určite nezabudnite napísať do komentárov, že aký vlog chcete na budúce. Ahoj!